No. Ideme. Polož to dole. A však tuto si ešte bol. Tuto ti to položím, počkaj. Počkaj. Dobre, poď, no. Nič s tým nenarobím. Vieš čo, mám tú farbu, tú metu doma. No. Tú originálnu na toto. Položím. S tým to ondeť. Počkaj. Tuto už nie, čo? No, netreba. Na polož, kojusek. Dobre. Tuto je úchyt. Ten úchyt potrebujem zabielať. To sú pozinkované plechy, ty koko, nemecká kvalita.